Nikto na polícii neveril, že ešte niekedy nájdu túto starú dodávku. Majiteľ prichádzal takmer každý týždeň a prosil, aby hľadali ďalej. Avšak keď policajti vozidlo konečne našli, rýchlo zistili, čo sa s ním naozaj deje. Vnútro starej dodávky vyzeralo na prvý pohľad normálne, až kým nezačali vozidlo trochu hĺbšie skúmať. Rýchlo si uvedomili, že majiteľ nehovoril pravdu o tom, prečo chcel tak veľmi dodávku späť. Tvrdil, že to má pre neho sentimentálnu hodnotu. Dôstojníci mu nikdy neverili, ale teraz dokázali, že majiteľ celý čas klamal. Polícia v ten deň muža konfrontovala a on vedel, že to pokazil, no cítil, že nemal inú možnosť. Potreboval dostať späť to, čo bolo v dodávke. Ale čo naozaj bolo v tej starej dodávke? Za posledných niekoľko rokov miestnu políciu mimoriadne rozčuľoval starý muž, ktorý sa takmer každý týždeň chodil pýtať na jeho ukradnutú dodávku. Chcel vedieť, či ju už našli a či ju stále hľadajú. Avšak odpoveď dôstojníkov bola vždy rovnaká. Dodávka bola na zozname stratených vozidiel a ak by ju niekto nahlásil alebo by sa ju pokúsil niekam predať, objavilo by sa to v ich systéme. No zatiaľ sa tak nestalo a policajti nález dodávky ani neočakávali. Ani to auto aktívne nehľadali. V skutočnosti to ani nikdy neurobili, pretože by ich to stálo veľa času. Veľakrát sa to snažili starému mužovi vysvetliť, no on ich odpoveď nikdy neprijal. Dokonca to považoval za nepriateľné, ale prečo? Vždy, keď sa policajti pýtali muža, prečo chce tak veľmi nájsť svoju dodávku, napriek tomu, že bola kompenzovaná poistením, odpovedal im len, že ho veľmi zaujíma tento starý autobus Volkswagen. Napriek tomu policajti vedeli, že je v tom iný dôvod. A aj keď boli niektorí z policajtov zvedaví, rezignovali s tým, že sa pravdu pravdepodobne nikdy nedozvedia. Majiteľ by im pravdu nikdy nepovedal a nájsť dodávku sa im v tejto chvíli zdalo nemožné. No o nejaký čas sa ukázalo, že dodávka bola v skutočnosti oveľa bližšie, ako mohli očakávať. Turista, ktorý prechádzal cez nedaleký les, zavolal policajtom s tým, že našiel opotrebovanú modrú dodávku Volkswagen. Zavolal ich, pretože les bol chráneným územím a tak ich požiadal, či by mohli dodávku odsunúť preč. Policajti si spočiatku neuvedomili, že ide o dodávku, ktorú celý čas hľadali. Policajti nad tým v skutočnosti zo začiatku veľmi nepremýšľali. Dôstojník, ktorý odpovedal na volanie, neuskutočnil spojenie okamžite. Ale keď zadal poznávaciu značku do systému, zistil, že je to presne tá istá dodávka, ktorú hľadali. Teraz však mala polícia čo robiť, aby dodávku presunula preč zo zakázanej oblasti v lese. Dôstojník rýchlo zavolal ďalším dôstojníkom, aby im oznámil, čo sa práve dozvedel a diskutovali o tom, čo môžu robiť ďalej. Protokol bol v tejto situácii jasný a to, že by mali informovať starého muža, že jeho dodávku našli. No ak by mali pravdu o tom, že sa s dodávkou deje niečo iné, museli vymyslieť iný plán. Museli zistiť, čo sa stalo s tou starou modrou dodávkou. A tak sa ju rozhodli udržať v lese v tajnosti, pričom chceli zistiť, prečo sa tam vôbec dodávka nachádza. Dvaja dôstojníci následne zamerili na súradnice, ktoré im turista odovzdal s malým oťahovým vozidlom. Nebolo ľahké sa tam dostať, pretože do týchto lesných parkov neviedli žiadne cesty, no dôstojníci to museli nejako vyriešiť. Po pomerne náročnej exkurzii sa policajtom podarilo dodávku nájsť. Keďže bola dodávka modrá, okamžite v zelenom lese vynikla. Teraz museli policajti preskúmať vnútro dodávky pre prípad, že by našli nejaké dôkazy. Po chvíli zistili, že dvere dodávky sú zatvorené. Ale s trochou úsilia mohli dvere otvoriť, pretože sa polená dodávky rokmi rozpadli. Okná dodávky boli pokryté machom a policajti mali baterku, aby videli dovnútra vozidla, aj keď bol ešte deň. Bolo ťažké nájsť niečo neobvyklé, pretože okolnosti pre nich neboli najľahšie, keďže vyzerala byť dodávka po všetkých tých rokoch schátrala. V skutočnosti našli policajti problém, pokiaľ ide o vyhľadávanie vo vnútri vozidla. Museli sa uistiť, že môžu dodávku vrátiť majiteľovi bez toho, aby mohol prísť na to, že ju už vyšetrovali. Policajti teda vymysleli ďalší plán, a to rýchlo naložiť dodávku na oťahovku a previesť ju späť do mesta. Nechceli ju priniesť späť na policajnú stanicu, keďže nechceli, aby starý muž zistil, že majú jeho dodávku. Teraz bol čas preskúmať o dodávke viac. Ich plán bol pod tlakom, pretože niektoré ďalšie udalosti unikli ich pozornosti. Starý muž bol v meste veľmi prítomný a zvyčajne presne vedel, čo sa deje. Inými slovami, muž si už bol vedomý všetkých aktivít, ktoré sa tam dejú. Starý muž našiel spôsob, ako zostať blízko z bezpečnej vzdialenosti a sledovať, ako polícia prevážala niečo veľké. Možno dokonca vo veľkosti dodávky. Rozhodol sa ich sledovať a tak bola konfrontácia nevyhnutná. Polícia si vybrala na vyšetrovanie dodávky policajnú stanicu v nedalekej dedine.
takto by sa tomu nevenovala veľká pozornosť a bežná policajná práca by stále mohla pokračovať. Netrvalo im dlho a zo svojich opatrných činov mali úžitok. Starý muž očividne niečo skrýval. Ako už bolo spomenuté, muž sa s policajnou stanicou príliš nekamarátil. Napriek tomu tu pracoval jeden dôstojník blízko odchodu do dôchodku, ktorý sa dokázal s mužom stotožniť. Vyrastali spolu a tak dôstojník chápal mužové trápenie. Keď dôstojník pochopil, že bola dodávka nájdená a kde bola odvezená, uvedomil si silné informácie, ktoré mal v rukách. Rozhodol sa zavolať starému mužovi a informovať ho o tom, že dodávku našli. Starý muž priznal, že o tom už vie, ale žiaľ stratil stopu pri prevoze. Zatiaľ, čo sa snažil starý muž zúfalo zistiť, kde vzali policajti jeho dodávku a vyvíjal na svojho priateľa policajta stále väčší tlak, polícia začala dodávku opatrne rozoberať v nádeji, že o nej niečo zistí. Proces bol dlhý a náročný a dôstojníci boli čoraz frustrovanejší, pretože jednoducho nenašli nič neobvyklé. Naozaj očakávali, že možno nájdu ukradnuté diamanty, peniaze alebo dokonca zbrane. Čokoľvek, čo by mohlo byť pre muža také dôležité. Policajti pokračovali v pátraní, no nevedeli, že ich čas už v podstate vypršal. Policaj, ktorý bol kamarátom starého muža, jeho prosbe ustúpil a povedal mu, kde sa jeho dodávka nachádza. Muž sa potom snažil dostať na miesto čo najrýchlejšie, dúfajúc, že polícia nenašla to, čo hľadali. Keď sa starý muž dostal na malú policajnú stanicu, okamžite videl, ako policajti rozoberajú jeho dodávku. V takej malej stanici nebolo veľa miesta na ukrytie toho, čo robili. Muž vybehol z auta a kričal, aby sa policajti zastavili. Dvaja dôstojníci okamžite spoznali mužov hlas a vedeli, že ho chytili pri čine. Netušili, ako ich tento muž našiel, ale vedeli, že svoje činy musia rázne obhájiť, inak sa budú musieť svojmu veliteľovi zodpovedať. Starý muž si chcel okamžite vziať svoju dodávku, ale dôstojníci si prešli cez veľa problémov, aby im vzal tento muž nález priamo spod nosa. Pokojne mohli držať starého muža od dodávky preč a požadovať, aby vyplnil príslušné papiere, aby dostal svoju dodávku späť. Ale potom by muž požadoval, aby sa nedotkli jeho dodávky, kým sa to nespracuje. Následne sa policajti a starý muž rozhodli, že si na chvíľu sadnú a porozprávajú sa. Keď priznal starý muž, že v dodávke bolo niečo, čo hľadal, ale nebolo to nič nezákonné, mohli sa s políciou dohodnúť. Mužovi bolo dovolené ísť k dodávke a vziať si z nej čo chcel, pričom musel dôstojník potvrdiť, čo to bolo. Policajti sledovali v očakávaní, ako muž otvoril priehradku na palubnej doske starej dodávky. Starý muž presne vedel, odkiaľ má vytiahnuť malý obrázkový album. Mužovi sa začali tlačiť slzy do očí. Policajti mali v rukách fotoalbum už skôr, ale keď si ho prezreli, nenapadlo im, že toto je to, čo muž celé tie roky hľadal. Album obsahoval posledné fotografie jeho zosnulej manželky. Vždy ho mal v aute, aby si ich mohol každý deň pred prácou pozrieť, pričom nikdy nepredpokladal, že ho ukradnú. Netúžil po ničom inom, len to získať späť, no vedel, že polícia by si nedala veľkú námahu, aby našla len nejaké fotografie. A tak prišiel muž s plánom nahlásiť dodávku každý týždeň, aby čo najzahadnejší, aby polícia bola zvedavá. Chcel, aby si mysleli, že je v dodávke niečo nelegálne, alebo to aspoň hľadali. A jeho plán sa podaril. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.